Škaredé káčatko. Na starom gazdovskom dvore žila kačacia rodina. Mamka kačka zohrievala vajíčka, z ktorých sa jedného dňa vyďobalo na svet 6 žltučkých káčatiek. Páperový guľvočok. Iba jedno vajíčko bolo väčšie ako ostatné. Vyliahlo sa z neho čudné, sivé káčatko. Mamka kačka krútila hlavou nad tým čudom. Odkiaľ som len nabrala také škaredé káčatko? Vzdychla mamka kačka za každým, keď naň pozrela. Sivé káčatko nielenže nebolo pekné, ale odháňalo bratov a sestry od jedla, pretože bolo ustavične hladné. Úbohé škaredé káčatko bolo stále čoraz nešťastnejšie. Ostatné sa s ním nechceli hrať, lebo bolo nešikovné. Všetci z gazdovského dvora sa mu vysmievali. Káčatko bolo veľmi opustené. Úbohé škaredé káčatko. Túlila ho k sebe mamka kačka. Prečo si iné ako ostatné káčatka? A vtedy bolo káčatku najhoršie. Potajomky plakalo. Cítilo, že ho okrem mamky nemá nikto rád. Napokon jedného rána na úsvite utieklo káčatko z dvora. Stalo si na breh rybníka, kde sa pásli husy. Také škaredé káčatko sme ešte nevideli. Pohrdavo naňho vykrikovali a odháňali ho. Káčatko sa chcelo vrátiť domov, ale nepoznalo cestu. Zatúlalo sa k chalúbke, v ktorej bývala stará sedliačka. Keďže dobre nevidela, myslela si, že je to hus. Strčila ho do klietky, aby jej zniesla niekoľko vajec. No škaredé káčatko vajíčka nie a nie zniesť. Keď neznášaš vajcia, budeš na pečienku, povedala starena. Jednej noci, keď zabudla zatvoriť dvierka na klietke, káča utieklo. Opäť bolo samo. Letelo, kým vládalo a potom zosadlo v hustom lese. Ukriem sa tu navždy, keď ma nikto nechce, povedalo si. Jedno ráno, len čo po spánku otvorilo oči, zazrelo na modrej oblohe letieť veľké, nádherné vtáky. Boli biele, mali dlhé štíhle krky a žlté zobáky. Sťahovali sa na juh, do teplých krajín. Keby som aspoň jeden deň mohlo vyzerať ako oni, vzdychlo si káčatko. Aspoň jedinký deň. Hádam by si ma niekto obľúbil. Prišla zima a voda v rybníku zamrzla. Úbohé káčatko sa pustilo hľadať v snehu potravu. Vysilené od únavy kleslo na zamrznuté jazero. Náhodou naň naďabil sedliak a vložil si káča do kapsy. Úbožiatko, celé je premrznuté. Vezmem ho domov, žene a deťom, postarajú sa oň. Poľutoval ho. Káčatko konečne našlo lásku. V sedliakovom dome prežilo tuhú zimu v hojnosti a teple. Na jar si sedliak povedal: Káčatko podrástlo. Pustím ho na slobodu, nech si užije voľnosti. Káčatko odletelo k rybníku. Sadlo si na vodu a v tom v nej uvidelo svoj obraz. To som naozaj ja? Čudovalo sa. V tej chvíli zosadli na rybník labute, ktoré sa vracali z teplých krajín. Káčatku hneď svitlo, že patrí k ním a rýchlo sa k vtákom pridalo. Aj my sme labute, ako ty, privraveli sa mu priateľsky. Kde si zimovala? Vypytovali sa.
To by bolo na dlhé rozprávanie. Odvetila šťastne mladá labuť a majestátne plávala so svojimi družkami po rybníku. Pozrite, aká je tá labuť krásna, volali deti z brehu. Je najkrajšia zo všetkých. A šťastná labuť na nich veselo zamávala.